Ahojte, po kratšej pauze tu máme opäť 7 days to die, a pokračujeme tam, kde sme skončili, alfa 16.02, čiže bol nejaký update. Ja si musím rozpamätať, čo sa kde robí, jak, a potrebujem, chcem toto. Máme špinavú vodu. Máme alkohol, climb block tu není potrebný. A budem potrebovať ísť na výpravu. Keďže nemôžem asi evidentne craftiť nič, lebo skrátka nemám cooking pot. A už tu donám a zjapem a všetko možné. Máme takto. Väčší pouvážne. Mi chýba. Arrow. Takže potrebujeme ísť tam hore. Vidím nejaké mesto. Niečo. A ideme si to obzrieť. Aha, čo sa nám vrátilo. Čo to je? Kapica? Dobre. Moment, vlastne ja som tu mal pred barákom mŕtvolu, však mŕtvoly vieme prehľadávať. Máme iron, asi. Aj to už som prehľadal. A chcem. Ja viem, že to môžem skrepnúť. A vráti sa mi nejaký materiál, ale nechcem. Ja mám nula hladu. Teda... No, to presne. Ura, je. To sa mi podarilo. Paráčky. Ouch. No poď. Epileptiku. Ty vole, neznášam tohto zombíka. Vedľa. Ty vole, a už ma štveš. Uf, okej. Okay. Neviem, prečo mám takéto záseky. Nehral som sa od posledku s grafikou. Ale vlastne už minule to sekalo. A budem musieť jedno... Je vidieť, že to je early access, ale proste tieto nastavenia som mal. Aj... Na predošlej, a išlo to úplne v pohode, na predošlej verzii. Prídem, tetička, pomôžete mi? Mám pocit, že to mám až príliš easy. To nám blikalo. A prehľadávame. Nič. Do prčíc, prečo? Stop. Nechaj ma. Ouč. Dobre, nás hitla. Tak kríž. Nevadí? Máme. Hehe, ja som vedel. Chytro. Ty vole. Ne. Rozmlatíš. Ty v pohode. Ja nemám staminu. Videli ste pohol sa presne, ak som to pustil. Ja evidentne asi ani zoomovať nebudem. Lebo... Ó, dobre. Čupujem. Staminu. Ó, tuto vyzerá fajn. Ahoj, Fešando.
Alebo co by si mohla mať u seba niečo. Zašli šípky. Oh, sakra. Ale... kde bola ta šunka? Vyklesá wellness. Hit. Dobre. Uf, 6%, ty koňo. Tak toto je... pre mňa zatiaľ drsné dosť. Prečo mi klesa? Ja som smedný. Kričím, ne? Máme toto. Ó, oh, slob to. No dobré. Troška sme oddialili našu smrť. A ideme ďalej. Á, ja toto nechcem prehľadávať. Aha. Dobr! Kurňa. Poď. Debile, nebudeš ma lakať. Ako dobre som sa teraz lakol. Okej. Okay. Ó, šatičky. To ďalšie záchody. Fak. Nemáme kamene, nemáme nič. Super. Opäť JC išiel plne pripravený. Čo chceš, fešak? Ne, to treba rozbiť. Dobre. Co tu je? Oh, pierka! No! Oni. Ja k tomu dobre dlho trvalo dostať sa do baráku. Ako, sorry. Prečo nie? Mne to nevadí, ako. Poviem, že to budú tí zasratí čoklovia. Ej, pokoj. To je pohrebníctvo, či čo to je? Zoe, saloon, saloon. Oh. Aha. Tam máš. Potrebujem jedlo. Ale ako myslím, hammer, super. Kladivo, takže to je paráda. Ja potrebujem ten cooking pod jednoznačne a potrebujem kamene. Ach, kameň. Dobre, scrap, craft, poma. Vôbec si neviem zvyknúť na tie klavesové skratky, možno keď to budem dlhšie hrať, na to zvyknem. Kameň. Working Steve Tools, to sa zíde. By sa zišlo. Nejaké náradie tam nájsť. Oh. To nejak pomenili, alebo... To zvykla byť veľká budova. Kto? Vedúci není doma. Prosím. Fire Tool. Netuším, čo to je. Ona sa blbo spí po stojačky. Netvrdím, že sa to nedá. Ale... není to výhra. Prosím, ja chcem niečo poriadne. Kde si? Ja
What? Prečo je tá bedňa tu? Niečo tam mlátí, rozmacuje. Poďme rýchlejší priechod niekam. Ó, oh, sekerka, nice. Fire axa. Rozbíjaš. Ale aspoň tie dvere rozbíjaj. To prčí za mňa hitnúť. Vedľa. Kupče. Dobre, super. 2.13, sekerka, ale to nevadí. Konečne normálne niečo. To sa... Šajze. To by bolelo. Jo, cooking pot. Budeme mať aspoň vodu. Ja som zomieral z nejakého dôvodu. Ja som si to neskoro všimol. Takže sme doma. Spavnutí. Viac menej na 50% sa nám vyriešil hlad. Problém s hladom a vodou. Zase na stranu druhú. Máme už len 72 wellness. Alebo teda 72 healthu a staminy, čo je veľmi zlé. A viac menej už je to pri minime toho, čo môžeme mať. Ja to asi nebudem nič extra nejak zbierať. Idem skrátka rovno si pre tie veci. A budem dúfať, že sa mi to podarí. Ja si budem musieť určite vyrobiť nejaké šípy. A by sme vedeli skrátka aspoň niečo robiť. Ja rozmýšľam, že v budúcej časti bude asi liveko z nej. A ja neviem, niečo by sme si tam, ja viem, zlepšovali base-ku, čo dneska ju určite robiť nebudem. A pozrieme sa, že čo, ako prípadne niekde na výpravu. Nejaký taký relax stream. Poda, že nebudem zbierať a zbieram, jasné. No poďme. Toto je dosť Perušek, mne ostávajú veci, som si to mohol len nahádzať. Ale aj takto som nestihol. Ani lieky som si nestihol dať, takže Tam je pánko, budeme sa tváriť, že tu nie sme. Tam je druhý pánko, budeme sa aj pri ňom tváriť, že tu nie sme. Presne pri nich mi dojde stamina, super. Ma ignoruje, aj ten ma ignoruje. Neviem, čo tento vnútri. Wrench, super. Dole som videl stôl. Pekne, pekne, pekne. Kde si? Lieky, lieky, daj mi lieky. No tak. Špinavá voda. Prečo nie? Závesy nepotrebujeme, neviem či z toho není klot, ale to asi teraz riešiť nebudem. Ideme hore. Dobre, máme tu ďalší box. Fakt super loot, ako... What? Niekto si objednal kuchynskú linku?
Ja to idem skúsiť rozobrať. Malo by to ísť. Prosím, padni mi celý. To nepôjde. Oh shit. No neviem, ja sa to bojím rozoberať viacej. A vlastne keď sa ho snažím opraviť, tak skrátka zjape, že nemám dosť vecí. Ja to riskovať nebudem. Oh, šajze. Vás tu je. Tam vedľa len. Prípadne ho tam necháme a do komentárov mi napíšte, keď tak, že či ho viem rozobrať, nejak rozumne vyťažiť, alebo ja neviem. Mne sa zdá, že to fungovalo. Jelma. Ooo, super. Potrebujem staminu doplniť. By sme si dali ten alkohol, máme ho so sebou. Máme pivo. Pivo. Je to brutálne tmavé. A neľúbi sa mi, že skrátka tam nie sú bedne, ale tieto debiliny. Kuchynské linky, neviem prečo. Ako dobre, ja netvrdím, že si... Aj uvidím. A už aj na mňa. Ty vole! Nechcem si na ňu učiť sekerku. Zase ešte veľa. Som zobral smetiak. Vážne. Zase ešte zíde. Ó, super. Ó, rít. Pekne, takže máme aj knižočku, máme aj shopping basket. Padaj, vypadni. Ty fešanda, ale... Ne. Už sa dobývajú. On lieky si mohla mať. Je. Ale kde ste? Rýchlo, musím od ťa to zdrhnúť. Boty, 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 neviem, super, možno. Knihy, knihy. Poď, makajme. To dostali dnu, už je zle. Poď. Petro. To, poď preč. Toto, čo ešte také nepotrebujeme? Petro. Nevidím. Papiere viac menej asi teraz nám netreba. Lenže z tohto sú tie mechanické súčiastky, ktoré máme. Máme. Alebo nie? Z tohto boli? Á, sú. To sa nám určite zíde. Tak, rozoberaj to. Ale celkom kľud za mnou je, takže... Tak len jednu. Oh. Iron, no jasné. Takže... Stolička mi je na nič. Iron, leather. To zjde, to som polčer a... Som všetko teraz využil. Boty. To nechceme. To je asi tak všetko, čo by sme mohli vyhodiť. Oh, špejze. Kos, ty si brat epileptika. Dobre. Dobre, niečo zaujímavé? Kaťata.
Pozrieme si, či máme. What? Nejak to tu je... Overlay. Aha. Aha, kvečkom stále neviem zahazovať. No. Ja myslím, že to tu máme viac menej asi všetko. Ooo, pekne. Tak. Tri si do vzduchu. Že si za to naučil. Nič. A najhoršie je, že je druhý deň. Vytrát, asi. Je to dobro, ešte pamätám. A naša bejska vyzerá tak, jak vyzerá. Počkaj, tu sú... Tu je rebrík. Vedel som, že tu je rebrík. Fešák. Keď ho budeme ignorovať... Hehehe. A read. Pierka. O, vajíčko, budú omeletóš. Omenditú. Hop. Áno. Level. Chcem bow. Chcem to opraviť. Nie bow, jak sa to volá? Cľup. Fuck. Poď preč. Ja nemám na teba zbraň. Ja mám, ale... Už nemám. Čo? Ty nevieš tak rýchlo utekať, jak ja. Spravíme takto. Up. Craft, rýchlo. Dobre. No poď, kamarát. Dostaneš do drštičky. Nemlaď do toho pultu. Rob doma. Ale som rovnak slepý, jak on. Tak, a spinkaj. Sandwich si nechaj. Je, to som hore ani nevidel. To dá vybrať? Ja. Ten rigáľ už. Ja mám plný inventár. A čo tu máme vedľa? Ó, knihy. Takže... Je rozhodnuté, že ideme sem. No tak, makaj. Hello. Undetected, dobré. A ja som to urobil kvôli stamine. Ale... Prečo si nemôžem sadnúť na stoličku? Bingo, ale nič tu nebude, už to vidím. Sledgehammer. No tak. Papiere, neviem, podľa mňa sú mi aktuálnej fáze, v aktuálnej fáze, fázy hry. Na nič. Super armor. Milión papierov. Neviem, môžem si tu možno... Oh, Nailgana! Je to len schéma, ale nevadí. Teší. A ja si musím prerobiť, vidím, že teplotu mám vo Fahrenheitoch. To sa mi niekto dobíja. Ale neviem kade. Tam sú otvorené dvere. Poda. Super. Máme ešte jedno. Tam nebolo. Kašulky. Nič nebude. A tu hore bude akorát tak zombík. O, tam je stôl. Takže tam bude niečo poriadné. Zombík tam není. A je tam knižnica, super. Aspoň niečo. Tu
Nepamätám, jak bol ten príkaz na, na tú teplotu. To je medzera C, alebo také niečo. Chceme mať ironu celkom dosť. Je? Je. Myslel, že niekto ide ma pozrieť. Len tričku nechcem. Počkať, to je 79, ja mám na sebe. Počkaj, to je iné. Moment. Krap, krap, per. Tak. Hehehe, normálne som fešák. Ani si nepamätám, jak som túto postavu vytváral. Ne. Masakrka. Úplne som vedel, že tam budú papíre. Hore. Pojem sekeru. Ty vole, ale vlastne ide. Ale ja to spravím asi cez tú 7 dňovku. Neviem, jak to je ešte tu nastavené. Teda nastavené vieme. Nechajte ma. Ja len prechádzam. Ja nie som zdejší. Toto. Nevadí, tam sa pozrieme na budúce. A teraz idem domov, zaniesť veci a dúfam, že prežijem. Ak nie, tak toto už nevidíte. Bož to hej. No, o. Dobre, ten stôl si každopádne budeme pamätať, že sa nachádza tu, vlastne on je hneď pri nás, takže nič hrozné. Tak najmäš ho tam pôjdem opraviť. Ale mne sa zdá, že sa to dalo zobrať. Vyťažiť to sekerov asi ťažko. No neviem. Asi to nejde, skrátka. No tak, poď, už sme... Však máš 15 staminy pre boha. Bež! Budeme potrebovať šípy. Budeme sa pod... Vole, tam je T-Pice. A budeme potrebovať... Podlahu! Ja si spravím jednu vec. Arrow. 14, no. Mohlo by to byť aj lepšie. Scrap. Dáme sem. Scrap. Kde máme vodu? Konečne. Ja viem, že tam dávam 4. Aha, ja nemám... Benzín. Nemám palivo a tým pádom... Kraftilo. Ironovky som asi nikdy nepoužíval. A ja už teraz my máme steel, to je asi z toho stola. Toto čo je, neviem. To je normálne užiteľné. O, toto, krap. Jaj, to je asi na tú elektriku. Na elektriku, to si odložíme a ideme si pre vodu, ktorú som čakal fakt, že je bližšie. Ja som zvykol bližšie bývať od vody. A na výhľad omočil som sa. Toho stola nevieme. Nemáme niečo vyťažené, že by sme opravili si tu Pyrexu? Na to treba. Poďme, dávaj. Potrebujem veľa. Veľa materiálu, dobré. Ideme do baráku, ktorý je tam.
Ježiš, zase som hladný. Ale to je v pohode. Tak. Okej. Okay. Takže vodu budeme mať. To je pozitívne. Ja som sa najprv mohol napiť. Som doplniť, ale tak v pohode. A 100% máme vody. Spravíme si aj vajíčka. Čo, moc sa to neoplatí, lebo pridávajú dosti málo, fakt že málo. Ale to nevadí. A na toto potrebujeme čo? Oprava. Repair. Neviem čo potrebujeme na to. To. A, super. Forged iron. Vlastne my budeme potrebovať kožu. Asi. A veľmi veľa kameňa na forgeu. Na forgeu potrebujeme bellowsy. Ježiši, jasné, a ten clay sprostý. Stony není problém, short iron pipe či máme. A bellows potrebujeme 20 kožu. Leather. Uf, no dobré, ďalšiu short pipe. A to by sme mohli mať teoreticky, takže to by z toho sa nebojím. Ale 20 ledru nemáme. Nevadí, pôjdeme do mesta a znova rozobrať niekedy, alebo ja možno pôjdem mimo záznam rozobrať nejaké... Áno, presne to. Nejaké sedačky som chcel povedať. OK, a to by bolo pre toto video všetko. Ja vám ďakujem za pozretie a majte sa krásne a čau.